Viete, narodil som sa v Detve. V roku 1969 bývam v Hriňovej. Ale ako náhle som sa tam narodil, hneď zrušili vám pôrodnicu. No, že už takých chybných tam nechcú mať. Veď aj dnes, naozaj, a to nie som po opici, som iba na deň na priepustku z Kremnici. Mamínka, tesne po pôrode, to ženy poznajú, chodievala so mnou na kontrolu nožičiek. No a sedela tam v čakárni, vtedy mala čierne vlasy, dnes už šedivé, a spomínala mi: Maťo, keď sme prišli na tú kontrolu tých tvojich nožičiek, vedľa mňa sedela Rómka, vtedy cigánka. Obidve čierne. A ty si vrešťal. Mami, a prečo som vrešťal? Nemala som lieko. A ona hovorí vedľajšia, sediaca: Tak by ho podaj, keď je baš mlieko. A čo si urobila? No, podala som. A ja? Tak si sa tam prisal ako kliešť. A mogal si... Nemyslíš vážne? Áno, Martin, a odvtedy máš rád granko. Dnes je v móde naozaj všetko prekrucovať na rasizmus a neviem čo, ale ja mám tiež v Hriňovej, kde bývam, pod kostolom, prvý dom susedov Rómov, cigáňov. A zažil som veľa príbehov s nimi, napríklad keď išiel som do Detvy nakupovať do, nebudem menovať, istého obchodného reťazca, a odtiaľ vybiehal môj sused za istým šoférom, ktorý išiel s nákupom, a dať si ho do auta. Odložil si nákup ten šofér do auta, zatvoril dvere a môj sused na okno. Ujo. No čo chceš? Kde kúpiť autorádio? Ja mám. Kde máte? No a keď som bol na plese v Hronskej Dúbrave, to je pravda, to si nevymýšľam, na romskom plese asi pred 15 rokmi, tak sme zložili tam, my Hriňovčania, takzvanú romskú hymnu na melódiu známej to ľudovej piesne Kopala studienku. Bez muziky dovolím si ju vám zaspievať. Tvoj nad krčmou sa blízka, Rómy pivo pijú. Nad krčmou sa blízka, Rómy pivo pijú. Zaplaťme im, bratia, lebo nás vymláčia a krčmu rozbijú. Oj, to naše Slovensko posiaľ tvrdo spalo. To naše Slovensko posiaľ tvrdo spalo. Zvyšujme prídavky pre brčkavé hlavky, lebo ich je málo. Európska únia tá menšiny chráni. Európska únia tá menšiny chráni. Len im nenapadne, že keď Slovák padne, zhynú aj cigáni. Keď Slováci zhydu, kto tu bude vladuť? Keď Slováci zhydu, do kto tu bude vladuť? Krúplede zasadia, polede obrobia, čo budeme kraduť? Oj, tá daša vláda jeda kedy sliska. Oj, tá daša vláda jeda kedy sliska. Keď sa dá serebe, keď sa dá serebe, letíme do Fínska. No,
Zídu sa vám v bare v Bratislave tri ženy. Jedna Nemka, druhá Rakušanka a tretia bola z Nového Mesta nad Váhom. Nemka vraví, ja to už nevlázem doma aj variť, aj prať, aj upratovať. Ja už kašlem na toho muža, aj som sa vykašľala. A tie dve, no a čo, a muž ako zareagoval? Tak začal po dvoch dňoch potom aj upratovať, aj riadiť, aj prať, ja som ležala. Fíha! Rakušanka hovorí, ja som tiež taká naštvatá na môjho muža a tiež som mu povedala, prestávam variť, upratovať, všetko to ženské. No a muž začal po 4 dňoch aj upratovať, aj prať, aj všetko. A z Nového Mesta nad Váhom hovorí Slovenka, ja som tiež mužovi povedala, že končím riadenie, upratovanie aj varenie. A tie dve, no a čo? A po týždni som začala vidieť na ľavé oko.